dnešnom dieli si odhalíme, prečo vojna na Ukrajine v skutočnosti vznikla. Vysvetlíme si, prečo je Putin tak posadnutý Ukrajinou, že je v boji o ňu ochotný stratiť 440 000 vojakov. Rusko totižto Ukrajinu potrebuje, aby sa udržalo na geopolitickej mape moci a vplyvu. Prečo je teda tento na prvý pohľad možno nepodstatný, chudobný a značne skorumpovaný štát tak dôležitý? O čo v tejto vojne v skutočnosti ide? Putin sa snaží dlhodobo skryť svoje mocenské záujmy za dva naratívy. A to poprvé, údajnú genocídu Rusov na východe Ukrajiny. Tento nezmysel nikdy nepotvrdila žiadna nezávislá medzinárodná organizácia, ale dokonca ani žiadna závislá, ruská, čínska alebo jednoducho hociaká organizácia na svete. Po druhé, Ukrajina, približujúca sa západným hodnotám, je údajnou hrozbou pre bezpečnosť Ruska. Ďalší nezmysel. Ukrajina sa chce iba slobodne rozvíjať a ísť západným smerom a nie byť 30 rokov po rozpade Sovietskeho zväzu stále zaseknutá v jednom bode, tak ako Rusko. Ísť takou istou cestou, ako išlo napríklad aj Slovensko. Prečo my sme mohli a Ukrajine toto právo chceme odoberať? Ak chce ale Ukrajina vstúpiť do Európskej únie, je v princípe absolútne nevyhnutné, aby vstúpila aj do NATO. Prečo? Pretože ak má na Ukrajinu prúdiť obrovský kapitál ostatných krajín a zahraničných investorov, tí musia mať garanciu, že ich investície nebudú ohrozené prípadnou vojenskou intervenciou tretími krajinami, ako je napríklad Rusko. Od rozpadu Sovietskeho zväzu počúvame od Ruska, že NATO je hrozbou. No za tých vyše 30 rokov sa žiadnym spôsobom táto hrozba neprejavila. Ukrajina v NATO teda nie je pre Rusko nebezpečenstvom. Existuje ale dôvod, prečo Ukrajina pre Rusko nebezpečenstvom je. A tým je ropa a plyn. Európa bola do vojny na Ukrajine vysoko závislá na Rusku v rámci dovozu ropy a plynu. Aj viac ako 2 roky po začatí vojny je táto závislosť, hoď v menšej miere, stále prítomná. EÚ bola do vypuknutia vojny najväčším obchodným partnerom v rámci energetických zdrojov. Až 45% importu plynu a 22% ropy išlo z Ruska. Na druhej strane je ale Rusko sa závislé na našich peniazoch za tieto komodity. Pred začatím vojny tvorili príjmy z týchto surovín až polovicu ich štátneho rozpočtu. Na celkovom HDP krajiny sa podielali z 30%. Akékoľvek ohrozenie tohto biznisu je teda pre Rusko absolútnym ohrozením ekonomickej stability, ale aj geopolitickej sily. Pretože bez jadrových zbraní a monopolného postavenia v rámci ropy a plynu je Rusko len obrovským štátom, ktorého ekonomická sila je na úrovni Mexika alebo Brazílie. Akú úlohu v tom ale zohráva Ukrajina? Kľúčovú. Našťastie pre Rusko Európa, respektíve Európska únia, je veľmi skúpa na nerastné bohatstvo. A to hlavne plyn. Jediná krajina, ktorá ním vo väčšej miere disponuje, je Nórsko, ktoré pokrýva 19% našich potrieb. Pozrime sa, ale ako je na tom Ukrajina. V roku 2010 tu prebehli geologické prieskumy, ktoré potvrdili zásoby plynu vo výške 1,1 biliónov kubických metrov. Navyše s potenciálom, že toto číslo by mohlo byť až 5,4 biliónu kubických metrov. Pre porovnanie, tých 19%, ktoré Nórsko pokrýva zo zásob, tvorí 1,53 bilióna kubických metrov. Toto zistenie tak posunulo Ukrajinu na druhé miesto hneď za Nórsko. S potenciálom trojnásobne túto krajinu v zásobách prekonať. Jednoduchou matematikou si tak môžeme zrátať, že ak by Ukrajina začala tento plyn ťažiť, pokryla by veľkú časť potrieb Európskej únie a veľmi závažne ohrozila ruský biznis. Ďalšou výhodou Ukrajiny je, že má obrovskú zásobníkovú kapacitu. Prijatím Ukrajiny do EÚ by sa naše skladovacie kapacity plynu zvýšili o 1/5, čo by významne znížilo závislosť na ruskom plyne počas zimných mesiacov, kedy naše zásobníkové kapacity nepostačujú. Táto vojna ale nevznikla preto, že Rusko by potrebovalo ukrajinský plyn. To má svoje zásoby niekoľkonásobne väčšie. Čo Rusko ale potrebuje je, aby Ukrajina v žiadnom prípade nevstúpila do tohto biznisu. Preto jej nikdy nemohlo a nikdy ani nemôže dovoliť slobodne so svojimi zdrojmi zaobchádzať. A o tomto je táto vojna. Rovnako ako o tomto bola aj revolúcia na Ukrajine a vojna na Donbase. V roku 2011 vláda prorusky orientovaného prezidenta Ukrajiny Viktora Janukoviča podpísala dohodu s americkou spoločnosťou Exxon, ktorej cieľom bolo preskúmanie ťažobného potenciálu v oblasti Čierneho mora a okolia Krymu. A to v celkovej sume $775 miliónov. Zakrátko na to, v roku 2013, pribudli ďalšie dve takéto dohody. Spoločnosť Chevron získala práva na ťažbu na západnej Ukrajine.
Tá druhá sa stala najväčšou zahraničnou investíciou v histórii Ukrajiny, a to v hodnote 10 miliárd dolárov. A sprístupnila spoločnosti Shell ložisko Juzivka na 50 rokov. Nie je vôbec náhoda, že toto ložisko, v ktorom sa nachádza až 80% všetkého ukrajinského plynu, leží v oblasti Donbasu. Tieto dohody zároveň mali sprostredkovať Ukrajine cestu do EÚ, o ktorej sa už dlho rokovalo. V tom istom roku, 29. novembra 2013, mal Janukovič podpísať formálne asociačnú dohodu s Európskou úniou. Z ničoho nič, ale Janukovič po stretnutí s Putinom absolútne otočil. Z dohody nielenže vycúval, ale zároveň oznámil podpísanie dohody s Ruskom o vzájomnej spolupráci. To malo Rusku na poslednú chvíľu zabezpečiť, že ich výnosný biznis nebude ohrozený. Tieto kroky ale vyústili v masové protesty a revolúciu nezávislosti. Národ si jednoducho žiadal znovu obnovenie rokovaní s Európskou úniou. Konflikt ale vyeskaloval až do ozbrojených stretov s políciou a úteku Janukoviča do Ruska. Ukrajinci sa teda vlastnými životmi rozhodli ísť cestou na západ a ruský biznis s plynom bol teda znovu v ohrození. A ako lepšie zabezpečiť, aby západné firmy nemali záujem ťažiť na najväčšom ukrajinskom ložisku, než rozpútaním vojny v jeho tesnom susedstve? Po začatí konfliktu na Donbase Shell zrušil svoj kontrakt a krátko za ním po okupácii Krymu aj Exxon a Chevron. Rusko tak konfliktom na Donbase uchránilo svoje primárne ciele a zabezpečilo, že najbližšie roky sa nikto v nestabilnom prostredí Ukrajiny plynu ani nechytí. Časom sa ale krajina z nestabilných rokov po revolúcii pozviechala a rokovania o vstupe do Európskej únie a NATO sa začali znovu obnovovať. Rusko teda potrebovalo zasiahnuť skôr, ako by sa Ukrajine podarilo vstúpiť do NATO. To by totižto znamenalo len otázku času, než by sa téma ťažby ukrajinského plynu dostala znovu na priority dňa. A to si Rusko nemohlo dovoliť. Pre Putina je oveľa menšia strata 440 000 vojakov ako strata biliónov dolarov a významného postavenia Ruskej federácie na geopolitickej mape. Treba ale podotknúť, že Ukrajina nedisponuje len zásobami plynu. Ide aj o zásoby uhlia, železa, uránu, ortute, mangánu alebo aj lítia, v ktorých je v rámci európskeho kontinentu Ukrajina číslom 2, a to hneď za Ruskom. Tam ale potenciál Ukrajiny nekončí. Ich úrodná pôda z nich robí jedného z najväčších poľnohospodárskych hráčov, a to v pestovaní pšenice, jačmeňu, kukurice, repky olejnej alebo aj slnečnice. Ak sa ale pozrieme na geologickú mapu Ukrajiny, drvivá väčšina z tohto potenciálu sa nachádza na juhovýchode krajiny. Na územiach, ktoré si Ruská federácia nárokuje a ktorých značná časť je momentálne pod okupáciou. Ak sa teda pozrieme na smerovanie vojenských cieľov Ruska na Ukrajine a jej geologickú mapu, je asi zrejme, o čo v tejto vojne v skutočnosti ide. Verím, že si sa v tomto videu dozvedel niečo nové a získal si tak nový pohľad na celý konflikt a rusko-ukrajinské vzťahy za posledné 2 desaťročia. Ak si chceš pozrieť viac detailov, navštív určite portál slavaukrajini.sk, kde si môžeš aj prečítať o iných témach. Rovnako si ale tieto informácie aj sám nezávisle dohľadaj a nikdy never iba jednému zdroju. Vidíme sa u ďalšieho videa, kde si dáme analýzu potenciálneho konfliktu Ruska versus NATO a porovnáme si ich armády. Sláva Ukrajine!